Dobrovoľní hasiči z Partizánskeho sa tešia z novej základne. Tá bola oficiálne otvorená v sobotu 20. mája. Slávnostne ju pokrstil dekan Vladimír Farkáš. Pôvodná zbrojnica bola určená len pre jedno auto. To bolo v podstate v pôvodnom stave, kde táto stará Tatrovka 805 parkovala. Získali sme v podstate takisto obnovu zbrojníc dobrovoľníckych zborov Nové Iveco a tým pádom nám vznikol problém, že toto Iveco, kde budeme parkovať. Týmto všetkým začal aj tento projekt. O obnovu hasičskej zbrojnice v areáli futbalového ihriska vo Veľkých Bieliciach sa dobrovoľní hasiči usilovali takmer 4 roky. Celkové náklady predstavujú približne 71 tisíc eur. Dobrovoľný hasičský zbor získal na rekonštrukciu dotáciu z ministerstva vnútra vo výške 30 tisíc eur. Dofinancovanie projektu zabezpečilo mesto. V zbrojnici sme pristavili dvojgaráž, čo vzniklo, že teda tieto dve autá už parkujú spoločne v jednej miestnosti, v jednej spoločnej garáži. A tým pádom, čo bola tá jedna garáž, tá pôvodná garáž, tak vtedy zostala v podstate naša spoločenská miestnosť klubovňa, kde sa v podstate môžeme spolu stretávať. Dobudovali sme v podstate sociálne zariadenie, máme v podstate sprchy, toalety, kde v podstate ani toto pôvodnom stave nebolo. V rámci rekonštrukcie vznikla aj spevnená plocha pred hasičskou základňou. Čaká nás ešte dobudovanie takej prijazdovej komunikácie, ktorá nebude štandardná asfaltová, ale bude čiastočne spevnená práve preto, aby tá hasičská technika počas dažďov nemusela prechádzať územím, kde by bola potom tá technika znečistená. Otvorenie zbrojnice bolo spojené s územným kolom detskej hasičskej súťaže Plameň. Zúčastňuje sa na prekážkach a na štafete dve družstva pripravkári. To sú pripravkári z Bošian a pripravkári Veľké Uherce. To sú deti od 4 rokov. Čo sa týka samostatnej hry Plameň, tak tam potom deti súťažia, je ich celkovo 11 družstiev. Územné kolo hry Plameň ovládol dobrovoľný hasičský zbor Veľké Uherce. Deti zvíťazili vo všetkých kategóriách. Každý hasičský zbor si vychováva postupne tých dospelých hasičov a preto je dobré aj tie deti. Jedna vec, majú to aj v rámci takého telocviku, že tedy deti nesedia len pri počítačoch, ale sa trošku aj na vzduchu vzdelávajú. Je to aj taká o disciplíne, že tí deti sú potom také disciplinovanejšie. V súčasnosti má dobrovoľný hasičský zbor Partizánske približne 15 aktívnych členov. Do svojich radov stále hľadajú nových dobrovoľných hasičov. Záujemcovia musia mať 18 rokov, dobrú fyzickú zdatnosť a tiež zdravotný stav.